Venuješ sa aj nejakému športu vo svojom voľnom čase? Tak napríklad futbal, hokejbal alebo hokej. A prečo si vybral práve tento šport, alebo tieto športy? Tak lebo ma zaujímajú, mám radšej také kontaktnejšie športy a tak nejak. Venuješ sa mu aktívne alebo rekreačne? Mám futbalu aktívne, hokeju som sa kedysi aktívne venoval, ale už len rekreačne, takisto aj hokejbal. Je podľa teba šport pre mladých ľudí potrebný? Tak určite nech to nie je len to sedenie za počítačom a podobne. Majú podľa teba mladí ľudia záujem o šport? Ak áno, aký druh najviac? Tak z môjho pohľadu najviac futbal, hokej a tak neviem, to určite individuálne od každého. Na akej úrovni je podľa teba slovenský šport? Tak futbal, teraz sme boli na majstrovstvách sveta, tak myslím si, že futbal je na tom celkom dobre. Aj hokej sa dá. Basketbal to neviem, to nesledujem až tak.